Vika, ona má môj telefón. A Vika ide lízať. Ona má môj telefón! Srdiečko. Vix, kape, toto je srdiečko. Toto je všetko, ale nie srdiečko. Srdiečko. Stačí, No, to bude peniaze pol dňa. Počkaj, tam mám dala svoje ruky si vyber, lebo budú celé. Počkaj. Ty si mi to ešte nedostala, slucha. Nie. Domin, ideš? Premiéra. Joj. Á, budem mať to. Ale chceš poriadne, nie? Domin, ukáž sa. Ja mám kamerovať, ty máš striekať. Ale tak ona sa vygrča. Zapni veľké svetlo, zapni veľké svetlo. Ja tu viem striekať. Zapni veľké svetlo, Tibi. Zapni veľké svetlo. Ja idem zapnúť, počkaj. Nezapínaj. Vika, dobre idem na záchod. Zapni. Dobre idem na záchod. Pod nosom všetko. A to nie je pod ten všetko pod Dajte venku, lebo všetko mám dole. Dominik, všetko. Fuj, Dominik, ty čo? Hej, to nie je pod že ja potrebám. Dominik, máš celý noso z toho, počúvaj. A kurva. Mám pomku. Ja už to mám, keď ja to už nehambím. Si na ňu, ona je celá od sláčky, vedľa nosa. Domin, ukáž sa. Neukážem. Ona More si raz, celá zbra. Jaká je more, že... Zaževená celá do toho. Juuu. Kde je Vika? Šla na záchod. Áno. Celá to budem len. Nerozprávaj, Tibi, lebo všetko bude na YouTube. A to nebude, čo si teraz povedala. Ty by nerozprávala. Ona to vylízala do hola, do čista, do sucha. Ešte raz to zopakuj. Ona to vylízala do hola, do čista, do sucha. A celú zbradu od sláčky. Nič tam nezostalo. Nič tam nezostalo. Pozrite na to. Aha. Nerobím si umyť brucho. Musí mať babu. Čiki odchádza. Viete to.